Prajem ti nádherný rok 2026. Teším sa, že ti môžem takto prijať a želať. Otvor si svoje srdce a nastraž teraz svoje uši, pretože mám tu pre teba odkaz, ktorý mi zaznel od Stvoriteľa pre teba na nový rok. Počúvaj, čo ti tvoj Stvoriteľ chce do srdiečka povedať na nový rok 26. Aby ste v novom svete verili vlastným slovám, aby ste odovzdali vieru svojmu srdcu. Srdce rozpálili novým ohňom. Až na kraj sveta boli rozhodnutí odísť kvôli nášmu nebeskému Otcovi a vašim snom. Aby mnoho síl nestáli vzťahy, ale mnoho radosti a lásky. Aby vaše kroky viedli správne emócie a slová. Aby pokoj zavládol všade, aby súkromie preniklo tade. Zámery vašich srdc nech rozprúdia sa všade. Krok za krokom nech zmena prichádza, nie ako strieda sa rok za rokom, ale deň za dňom. Minúty strachu nech vystriedajú hodiny radosti. Pokora nech strieda sa s úctou v opojení správnosti. Nech súlad nastane v obnovení. Nech v popol zhasne každý prehrešok i hriech. Nech zo stola zmizne každý hnev a stres. Stres nech nezanechá stopy vo vás, lež radosť nech rozlieva sa životom a láska prúdi potokom. Vo vás nová sila nech sa prebudí, čo oči otvára a emócie utvára. Zapália sa ústa novým slovom a srdce v novom rytme pretvára ťa. Kľúč od nového diania v tvojom svete novom nech objavíš v sebe, lebo Stvoriteľ ho vložil tebe. Priestor nech na tvorbu dostatočný máš, nech už mnoho k tomu nehľadáš. Nech silnie tvoj hlas i vo skalách, v horách, prudko zasadený, nech otvára tú nemotu, čo ústa zatvárala. Kriesiť mŕtve už nie je treba, lebo život nový žiť sa začal. Zisky, straty, čo vstupujú dôkazom nového sveta, nie sú lež neba. Lebo nebo zostúpilo na zem vo svojej láske veľkej objať tých, čo čakali ho a tých, čo v srdci počali ho. Nebeské tajomstvo, kto zvolil si, ten obstojí a dobre vodí si. No ten, čo v smilstve ďalej žiť sa chystá a v klame svoju lož uloží si, ten už nikdy neobstojí. Prvenstvo tých, čo stáli v pokore, to stane sa mnohým po vzore. Ten, čo krotkosť ducha v sebe mal, ten mnoho získal. A ten, čo v úcte len seba mal, ten sám seba oklamal. Výsosť, Pán král z rodu nebeského, tu sa vzal a teba si vybral i požehnal. Toho, čo v pokore sile jeho stále stál a nikoho sa nebál, len jeho meno vzýval, ten obstál. V úžase dní bude mnoho síl dostávať, lebo v takej láske nebola ani jeho mať. Vyslancom mieru každý stane sa, čo okúsil lásku v miery spečatenú, Stvoriteľom ovenčenú. Výslnie každému on chystá, čo vidieť vždy túžil Krista. V srdci láska, milosť veľká. Milujem ťa, Ježiš. V srdci láska, milosť veľká, to už nie je len telka, ale mnoho citov a vklad nových vnemov.
Pustiť sa do diela každý z vás teraz sa musí, lebo pokrok svetla sa tu nosí. Svietiť, žiariť nie zo seba, ale z neba cez seba. Voňať svet, čo prepojil sa celý, a láskať to, čo vyhná von i včely. Zver i tráva stromy budú púčať a ľud už nebude na seba kričať. Deti stanú sa vodcom i tvorcom, nie škodcom. Rodina vstúpi do nového svetla, ako tá, čo bola kedysi svätá. V hmle už každý svoj omyl uvidí, lebo skončil sa ten teror hnilý. Omyl, čo facku za fackou dával ti, skončil sa v mnohom a zastavil. Smrť už nelíže päty tvorstvu, lež život žiari cez sejbu a žatvu. Tvoj milovaný Ježiš alebo Stvoriteľ. Teším sa veľmi z tohto odkazu a vec, že si milovaný, si ním milovaný, v srdci prepojený a verím, že tvoje prepojenie s ním sa v roku 2026 ešte prehlbí a že budeš žiť život, o ktorom si stále sníval. Začni byť tvorcom toho života, pretože máš za sebou obrovskú silu, ktorá ťa miluje, a vec, že ten, čo za tebou stojí, za teba dávno všetko vybojoval. Buď pripravený na všetky zmeny a žij v radosti, láske. Maj krásny rok. Maj sa krásne.